absolútnou novinkou je tento dreveno-slameno-hlinený dom, ktorý vlastne ponúkame v licencii firmy Lopa, z rakúskej firmy, s ktorou máme rámcovú zmluvu a robíme domy do Rakúska. Tak vlastne chceme túto licenciu preniesť aj na Slovensku a ponúknuť na trh tento naozaj ekologicky prefabrikovaný systém. Ale toto možno je taká zaujímavá vec, že myslím si, že aj taký unikát, že napríklad v tejto hale nikto podobné niečo neponúka. Toto už ostatné plus, minus ľudia poznajú, vedia, ale toto je taká vec nová. Vidíte, konopná izolácia je v pravicových nosníkoch, slamená izolácia, drevoľaknutá izolácia, hlinená obietka. Výrazným spôsobom redukuje tú slabinu drevostavy akumulačnej schopnosti. Prezentujeme našu kolekciu nízkoenergetických a pasívnych domov, ktoré vlastne šijeme na mieru. Máme za sebou 187 stavieb. Chceme osloviť klientelu, ktorá má záujem o pasívne, energeticky pasívne domy, ale dávajú si záležať aj na tom, aby použité materiály boli naozaj z obnoviteľných zdrojov a vysokej ekologickej hodnoty.